Čaute ľudia, vítam vás u nového videjka. Kto ešte nemá odber, díky za odber a like. Instagram Fitnessmania alebo Jaroslav Samko 871. Trojmesačná spolupráca pod mojim vedením a rád ti pomôžem zmeniť tvoju postavu lepšiemu. No a ja prinášam ďalšie videjko, čo sa udialo. 15 dní mám do súťaže, ale poviem vám, čo sa udialo. Čo bolo dobré, čo nebolo dobré a tak ďalej. Takže, mám 17 dní, normálne trénujem 6 krát do týždňa, hej, jeden deň voľno. Idem AB, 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 čiže 3 krát do týždňa precvičím celé telo, vidíte. Forma sa, ak tak lepší, takže uvidíme, že či sa mi podarí proste to dotiahnuť úplne na fakt najnižšie procento tuku, ako som mal, ale myslím si, že budem mať lepšiu formu, ako som mal minulý rok na súťaži. Čiže tým pádom už som sa zlepšil, takže sám pre seba som víťaz. Kto vie, kulturistika proste ja chápem, že tam proste, ak to poviem, že najradšej by to každý vyhral a tak ďalej, ale vždycky môže byť aj jeden víťaz a proste tí chalani, čo tam idú, majú trénerov, majú poladený záver, majú dobrú genetiku, proste majú taký odborný pohľad druhého a ja to nemám, ja idem sám, čiže proste nikto mi nepovie, Jaro, teraz je to trošku tvrdšie, teraz je to zaliatejšie, teraz je to mäkké a tak ďalej. Takže proste nemám trénera, tým pádom ten záver, ten koniec diety súdim to sám, ja podľa seba. Maximálne, keď vo fitku je nejaký chalan, kámoš, tak mu poviem, ako to vyzerá, ale zatiaľ všetci mi vravia, že to vyzerá dobre, ale oni nemajú to odborné oko, ako ten tréner, ktorý proste sa na teba pozrie a vie, či to je dobré, či si v pozadu, alebo či treba pridať, alebo si s formou dopredu, takže tak. OK. Ale kto ma sleduje, či už na TikToku, na Instagrame, vie, že ja tam to nejdem vyhrať, ale ja bojujem sám proti sebe, aby som ja sa zlepšoval. To je základ. Ja chcem sám seba zlepšiť a keď ja som sa zlepšil, pre mňa som víťaz a tá samotná súťaž tam má veľa proste aspektov, či už ako budeš natretý, aký budeš pózovať, ako sa vyspí poroda, koho dá a tak ďalej. Takže není to len v mojich rukách, ale môžem urobiť preto všetko, ale proste chápeš ma. Takže takto. To by bol úvod. A ideme povedať, čo sa stalo a čo sa nestalo u mňa. Elektrolity pijem. Lebo som držal taký jemný púst 48 hodinový. A poviem vám prečo. Čiže 17 dní do súťaže, proste chápeš ma, blíži sa tá súťaž a hlava začína šrotovať, rozmýšľať a začínam mať myšlienky, že stihnem to, vysekám sa na prach, som pozadu, alebo je to ploché, treba to naplniť a takto. Proste začínam mám tieto myšlienky zase, hlava šrotuje, čím si bližší k tomu cieľu, tak proste tým viac to chceš viac a viac. A vždycky rozmýšľaš a premýšľaš, ak by si to urobil lepšie. Takže sedel som tu večer, išiel som jesť moje jedno jedlo za deň, hej, a teraz pozerám na YouTube, pozeral som tam jedného týpka a on tiež tak išiel podobne ako ja. A potom tam dával, že sa prežral a že mu to akože pomohlo a tak ďalej. No tak čo, zjedol som normálne moje vajíčka, moje kuracie prsia, hej, môj proteín som si vypil ako vždy. A rozmýšľam, vravím a vyskúšam. Dám tam viacej kalórií. Bum. Dal som 5000 kalórií, ľudia. Čo som zjedol? Poviem vám. Ukážem vám tu kalorické tabulky, že koľko som dal kalórií. Masakér akože. 5000 kalórií, bolo mi zle. Bolo mi zle, asi po pol hodine som išiel na vécko, na veľkú. Potom mi bolo ešte tak o ničom, asi tak. A potom som dáko zaspal a ráno už to bolo ready. Takže ako nič moc. Ale čo som zjedol? Zjedol som 3 bábovky, také kusy. Zjedol som asi 2 termixy. Alebo jeden teraz neviem. Medvedíky gumové som jedol. Proste veľa. 5000 kalórií som si dal. 5000 kalórií.
čo ja mám teraz tak 1600, 1700, takedy 1300, ako kedy, bolo mi špatne, tak vidíte, že proste, ak tá hlava šrotuje, no tak mi preplo a dal som to. Na druhý deň bola pumpa, bolo to lepšie a tak ďalej, nevravím, že nie. Ale pribral som 0,7 kg, lebo som dal iba 200 sacharidov, 170 tuku a tuším 240 bielkovín. Teraz neviem presne, tuto bude vedľa tá tabulka predtým. Takže minule, keď som dal 500 gramov sacharidov, nabral som 1,4 kg. Teraz som dal 200 gramov sacharidov a nabral som len 0,7 kg. Zo 68,7 na 69,3. Takže ešte vždy by som navážil. Takže super. Takže ja to takto skúšam ten záver, lebo neviem ten záver, ako naplniť a tak ďalej, lebo ja idem keto vlastne bez sacharidov. Takže uvidíme, možná, že pôjdem v sacharidy, možná, že nie, uvidíme. Ešte ak mi prepne v tej hlave, lebo tá hrava fur šrotuje, ak som bližšie k tomu cieľu, fur hľadám také postupy a tak ďalej. Tu vám ukážem aj také fotky z formy, no uvidíte. Čo som urobil? No automaticky, ak som to zjedol, a na druhý deň som išiel púst. Skúšal som, že idem 2 dni bez jedla, takže to som dal, tuším, piatok večer, nie, vo štvrtok večer, no a celý piatok som nechcel jesť a v sobotu až po tréningu by som jedol. To by bolo nejakých 38 až 48 hodín. Ale v piatok večer som si dal 5 vajec a 2x proteín s vodou, nejakých 60 gramov proteínu. To bolo nejakých 600 kalórií a následný deň som nejedol až po tréningu. No a išiel som na váhu a mal som ešte menej ako predtým. Mal som 68,3 kg. Takže ako vidíte, že zle som to tam navýšil, ale za 1-2 dní všetko OK. Prosto telo natiahlo vodu, glykogen sa doplnil trošičku a na druhý deň, ak som išiel púst, zase ideme na stejnej vlne. Takže vidíte, že keď raz dakedy aj vy spochybíte v jedálničku, proste, aj moji klienti, jeden deň, keď to nastrelíš, druhý deň si daj menej a tretí deň sa to vyrovná a uvidíš, bude to ready. A normálne pokračuj ďalej. Tak ako idem ja, proste pokračujeme ďalej. Takže toto sa mi stalo, toto som vám chcel povedať, lebo proste toto je realita, ja všetko hovorím real, proste ak to je, tak to hovorím. Teraz som zase poslal rýžovú kašu, 60 gramov proteín, takže dneska som dal nejakých 2330 kalórií. Zajtra ešte mám tréning a uvidím, ak to bude vypadať. Možná teraz zoberieme tie hruky preč a dáme tam sacharidy a uvidíme na nejaké 3-4 dni, ak to telo sa bude meniť alebo nebude sa meniť. Hej. Skúšam proste. Bude ten záver, potrebujem to proste vyladiť tú formu, aby to bolo fakt topka. Takže uvidíme. Takže to všetko zatiaľ makám, ľudia, držím stravu, každý deň makám, robím kroky, robím kardio, ale kardio robím tak, že krokujem, alebo na páse 30-40 minút, akých 5 a 7 kilometrov, tréning normálne AB. 7 dní pred súťažou, ale to si ešte povieme, už nebudem cvičiť nohy a tak ďalej. Takže toto som vám chcel aspoň povedať, že vždycky, keď niečo domrvíš, neboj sa, uber, vydrž 1-2 dní a uvidíš, že všetko bude OK a pokračuj ďalej. Nenechaj sa ničím, proste, teraz si to domrvil, no tak už serem na diet, už to nemá zmysel, nie, to vôbec. Možná, dakedy ti to ešte aj prospeje, keď si dáš viacej jedla a uvidíš, že to telo sa naplní, to telo ako keby ožije a potom sa ešte lepšie rozbehne. Takže neboj sa takedy, hej. Nevravím, keď začínaš dietu, ale keď už si ako ja, že 2 mesiace a 23 dní som v tej diete proste a idem furt takto, tak proste to telo potrebuje trošku, aby sa rozbehlo a potom zase. Takže vidíte, že aj ja som len človek a takedy spochybím, ale sme ľudia, nie sme stroje, takže proste pokračujeme ďalej a ideme zase jeden cieľ. Naša cesta, hlava nastavená na cieľ a ideme si preto. Ďakujem, že sledujete moje videjka. Každý druhý deň určite bude nejaké moje videjko. Určite natočím už aj tréningové videjko.
ako cvičím teraz vlastne. Je to dosť, lebo cvičím proste AB, AB, AB a zatím ešte idem brucho a ešte potom idem také kardio. Takže ako je toho dosť, ale 3 mesiace vydržíme a potom už budeme držať stravu a možná ešte lepšia bude forma ako teraz. To som zvedavý na to, fakt. Potom poviem v ďalšom videjku po súťaži, už keď bude koniec, že čo som zistil v tejto príprave oproti ostatným, čo som sa zase nové naučil, lebo všetci sa učíme, nie len ja, ale aj ostatní proste tréneri a tak ďalej. Celý život sa budeme učiť a spoznávať tie naše tela, lebo každý sme individuálni a každý potrebujeme niečo iné vlastne. Takže ďakujem, že ste pozreli toto videjko. Takže stalo sa mi toto, ideme ďalej a určite vidíme sa o 2 dní. Ja vám ďakujem za každý odber, like, Instagram Jaroslav Samko 871, trojmesačná spolupráca s Jarom, píš a vidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute ľudia!